Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister zdravotníctva Michal Palkovič. Opýtame sa ho, ako dopadne plánované škrtanie pohotovostí, ktoré nemocnice sa napokon zrekonštruujú z plánu obnovy a kedy príde čas na tie ostatné, ale aj na to, či dovolie povolí tzv. Potratovú tabletku. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.